budúce ťa dám uspať. Si normálna, veď ti vŕtal takýto malinký kas. Špáral sa mi tam asi hodinu. Natrhol mi kútik. Aha. No, tak si ho mala poprosiť, nech na chvíľu prestane. A ako som mu to mala povedať s otvorenými ústami? Ale prosím ťa. Ten mobil. Aha, tam je Dodo. Dodo! Dodo! Dobre, počkaj, telefonujem. Áno? Čau. Ešte si v meste? Hej. A akurát vidíme Doda, ako obeháva banky. Čo? Ja som ho do banky neposielal. Mal byť v robote. A ty nie si v robote? Som. Teda teraz nejsom. Tak si alebo nie si? Skočil som za svokrom. No jasné, to ti mám veriť? Však si povedal, že sa ponáhľaš do roboty. Ahoj, Táni. To som ja, Jelinková. Naozaj vtipne, tati, veľmi. Zlato, môžem ťa poprosiť, vyzdvihneš mi vo faxe letáky? Ja? Však nech ti ich vyzdvihne Dodo, keď je v meste. No dobré, zavolám. Dobré, pa. Čau. To je fakt divné. Čo robí v banke v meste? Nič mi nepovedal. Vidíš, hovoril som ti, podľa mňa niečo tají. Čo? Milenku? Ale prosím ťa, kde by na ňu zobral? Potom čo? Zavolaj mu a spýtaj sa ho, kde je. Uvidíme, čo ti povie. A daj to nahlas. Mm-hmm. Bohatstvo. Pokojne si to vezmite. Áno, Roman? Sevadoňo, kde si? Vo firme. Povedz mu, že vieš, že tam není. Ako fakt? Lebo ja som tam teraz volal a povedali, že si odišiel. Tak odišiel, ale... Jednou nohou som ešte vo firme a druhou v nemocnici. Nevadí to? Nie, čo si. Jasné, úplne v pohode. Pozdrav Simonku. Čau. Klame. Ale prečo? Neklame. Cestou za Simonkou sa zastavil v banke. Dobre, ale prečo to nepovedal? Tak to neviem. Poď, ideme rýchlo. Musíme ho pristihnúť ešte v meste. Ale ja nemám čas. Urobíš si ho. Musíme ho načapať pri čine. Pri akom čine? Otec!